Čo sa týka etapových miest, na 90 až 95% tie mestá sú hotové. Samozrejme, teraz sa schvaľujú rozpočty, môže prísť nejakým maličkým posunom, ale viac menej všade prebiehlo niekoľko rokovaní. A ako sme v minulosti mali, 60. ročník boli kúpeľné mestá Slovenska, v Lani boli kráľovské mestá Slovenska a tohto roku sme dali taký motív od Tatier k Dunaju. Ono to není len, možno sa to používa často, ale jeden pán historik povedal, že už 1490, neviem koľko, nejaký uhorský panovník povedal, že slovenské zeme sú od Tatier k Dunaju. Takže nás tak napadlo, aby sme to aspoň nejak nazývali, taký pracovný názov, aby sme tomu zase dali. No a čo sa týka tých ostatných vecí, ja som šťastný, že sa podarilo prvýkrát na Slovensko na toto podujatie, teda okrem spoločných majstrovstiev, kde sa zúčastňujú tí naši najlepší jazdci Českej a Slovenskej republiky, dostať World Tour týmy a aj ďalšie prokontinentálne týmy, ktoré sú buď už boli World Tour týmy, alebo sa chystajú. Čo sa týka štartu Petra Sagana, samozrejme rokovali sme o tom. Je to osobitá kapitola, neviem, či sa nám to budúci rok nejakým spôsobom podarí. Môže sa nám to podariť iba v tom prípade, ak sa stane také niečo, nechcem povedať, že to, čo v Lani, ale že Peter Sagan menil na poslednú chvíľu program vôvodov, ktorý Tour de France, teraz dúfam, že to nebude, alebo teda bude, ale že to nebude na základe nejakých podobných vecí, že v apríli by sme mali vedieť po skončení klasikového programu na ďalšiu časť sezóny. Či si zvolí štart na okolo Slovenska, alebo nie, zatiaľ nám ani nepotvrdili, ani nevyvrátili. Takže taká je situácia s Petrom Saganom. Jednoznačne my urobíme ako organizátori preto všetko. Začali sme aj už pred majstrovstvami sveta, majstrovstva sveta. Tých rokovaní tam bolo niekoľko, ale naozaj Peťo je športovec už takého, už prirastol rámec Slovenska, čiže túto už nie je ani o nejakých partnerstvách, myslím, to už len o to, aby v tom jeho bohatom programe sa našlo to miesto, aby sa odprezentoval na okolo Slovenska. Samozrejme sme naznačovali, že pokiaľ by potvrdil svoju účasť, tak chceli sme to potom na viac rokov a tie jeho manažeri povedali, že áno, že ten projekt by mal trvať 3 roky a v tom momente my sme chceli zakomponovať do toho jeho Žilinu rodnú a samozrejme asi aj Bratislavu, lebo chceli by sme to nejak, aby to bolo naozaj už potom taký bike fest, že celé Slovensko by si to pamätalo.